Nazdar, nazdar, Todhen Kukaj, čerstvá novinka Suzuki GSX-S8S 2023. Suzuki predstavila novú 8S-ku na jesennej výstave v talianskom Milane a popri nej predstavila aj nového Vestroma, ktorý má rovnaký základ, to znamená nový radový dvojvalec a aj všetko ostatné je veľmi podobné ako na tejto 8S-ke. Ak ti to pripomína niečo ako nového Horneta a Transalpa od Hondy, tak áno, koniec koncov nie je žiadnym tajomstvom, že výrobcovia majú svoje páky, ako sledovať konkurenciu, ako sa pripraviť na to, čo tá konkurencia varí, a to bol aj tento prípad. A my z toho máme iba benefity, pretože máme na výber oveľa viac nových modelov s novými motormi a my ako novinári sa vždy potešíme, keď prichádzame do styku s niečím úplne novým z fabriky, pretože vieme to rozobrať, vieme to sa pozrieť na to, ako to tí inžinieri uvarili, a veľmi, veľmi nás to teší. A nejdem nejako skrývať, že som z tejto 8S-ky naozaj veľmi, veľmi príjemne prekvapený a bude sa to niesť, že úplne celým týmto videom. Aby som vás s novým motorom patrične zoznámil, tak som si spravil aj takýto ťahák, pretože je to motorka bez predchodcu a veľmi nerad by som sa pri takejto čerstvej novinke pomýlil. Takže poďme na to. 776 cm kubických, 83 koní pri 8500 otáčkach a 78 Nm pri 6800. Komu by sa chcelo vŕtať aj v takom niečom, ako je vŕtanie a zdvih, tak je to 84x70 mm. Obe kolesá sú 17-palcové, pričom vzadu máme 180, výška sedla 810 mm a pohotovostná hmotnosť 202 kg. Tam treba povedať, že v tejto hmotnosti je zarataná aj plná nádrž a tá má 14 litrov. Čo sa týka elektronickej výbavy, Suzuki tu už nemohla nechávať nič na náhodu, zobrali to, čo majú na predošlých modeloch, tým pádom tu máme akčnú kontrolu, máme tu ledkové svietenie, máme tu denné svietenie, máme tam palivové mapy, má tam Suzuki takých elektronických pomocníkov, ktorých poznáme už dlhé, dlhé roky z ich modelov. Zároveň v novom motore je antihoppingová spojka a čo je najlepšie, quickshifter je v sérii. Čo sa týka podvozku, je od značky Kayaba, vpredu úplne nenastaviteľný, aj keď je to obratená vidlica, vzadu je nastaviteľné iba predpätie. Mám tu ešte napísané, že mám skočiť kúpiť víno a kondómy, ale to asi patrilo na nejaký iný zoznam, ale okej, skočím aj do obchodu. Ale táto 8S-ka už nejaký čas, tvrdím, že výrobcovia ako keby sa chystali na tú éru po spaľovacích motoroch a chystajú teraz modely, ktoré sú niečo ako jazdicky veľmi prívetivé, veľmi také podajné, ako keby ešte sa chceli vyžiť tí výrobcovia v tom, čo do tých spaľovacích motorov dokážu dať. A myslím si, že 8S-ka je jedným z takýchto modelov, ktorými sa výrobcovia ako keby lúčili s érou spaľovacích motorov. Hovoril som, že my ako novinári sa vždy tešíme na niečo, čo je úplne nové, aby sme to dokázali rozobrať a rozobrať a rozobrať a rozprávať sa o tom. A tento motor je o niečo kruťakovejší než tá konkurencia, ktorú som spomínal na začiatku. On má aj menší výkon a trošku vyšší kruťak v trošku nižších otáčkach. A je naozaj taký, povedal by som to, že enduráckejší alebo niečo také. Užiješ si s ním viac také pomalšie a technické zákruty. Tak, čo nám tu páni z Japonska prichystali, už som hovoril, predná vidlica je nenastaviteľná, je to obratená Kayaba. Nissin brzdy uchytené radiálne, treba povedať, že najmä zadná je veľmi taká čitateľná, taká nezaskočiteľná, nikoho nezaskočí. O motore už som tiež hovoril, stavaný skôr na kruťák, nie je to nejaký výkonový, vysokootačkový, proste atomový reaktor, viac je zameraný na také nižšie stredné otačky a tým pádom
si bude pýtať aj trasy takého technickejšieho charakteru. Super stupačky, bez gumy, nešmyká sa na nich noha, brzdový pedál krásny, takisto sexy koncovka. Už teraz si viem predstaviť, že druhá výroba, ladené výfuky, že to bude vyzerať veľmi, veľmi dobre. Zároveň ma teší, že Suzuki sem dala krásnu odlievanú kývku, že to nie je nejaký obyčajný, lacný jokl. Veľmi pekná podsedlová, podsedlový rám a takisto tento zadok, keď si všimneš, on je taký falošný bez svetla. To svetlo je až tu dole a zároveň blinkre sú žiarovkové, ale to je tiež len priestor pre teba, aby si tam nabúchal nejaké pekné ledkové. A to úplne najlepšie, k tomu sa dostávam teraz. Quickshifter sériový funguje mega, mega dobre v spojitosti s tým motorom. Baví ťa to radiť, baví ťa technicky ísť na tej motorke a takisto aj prístrojovka. Super naozaj od Suzuki, že robí čoraz lepšie dizajny, čoraz lepšie prístrojovky. Takže tuto, v tomto smere naozaj nemáme čo vyčítať novej 8S-ke. Krásne, ľahké vozidlo do športových zákrut, ale aj na turistiku. Koniec koncov Suzuki sama uvoľnila obrázky, kde je 8S-ka nabuchaná takými niečo medzi kuframi a bočnými taškami. A jazdí sa tam aj so spolujazdcom, čiže nejaká tá turistika určite na 8S-ke sa dá spraviť. Jasné, jasné, že si na ňu sadnem a ju naštartujem, veď na to čakám celý čas. Mrkaj na to, nohy nie sú až tak veľmi vysoko a to je jedna z mála vecí, ktorú som si na 8S-ke všimol. Tuto na ľavej strane, keď idem v ľavom náklone, tak som normálne niekoľkokrát oľutoval, že tu nemám opačné radenie, pretože naozaj v tom ľavom náklone podobrať tú radičku, to chce trošku naozaj takého seba zaprenia, ale to je zároveň jediné taká slabosť alebo nejaký taký menší mínus, ktorý som na 8S-ke našiel. Inak pritom sú tu aj hlasiče, ale oni sa neozývali a napriek tomu som mal problém tam tú nohu dostať. Žiaden iný mínus som na tomto stroji takto, ako tu je za tých plus minus 200 km, čo som na ňom nalietal, nenašiel. Jednoducho, možno by mohli byť trošku širšie tie riadlá, ako som spomínal. Sú krásne konické a keby boli širšie, tak jazdec by mal trošku viac kontroly v zákrutách a takej jemnej upraviteľnosti a jemnej motoriky v náklonoch. Ale inak je to tu naozaj veľmi pekné. Neviem, prečo toľko kecám, keď by sme si ju mohli konečne naštartovať. Celkom pekné. Pomerne dosť nezvyčajný zvuk na Suzuki, aj veľmi nezvyčajná architektúra tu dole. Ešte raz, radový dvojvalec, ale úplne nový, Suzuki ho postavila skvele. V tomto ešte pripomeniem, že budeme mať aj nového Vestroma, na ktorého sa veľmi, veľmi teším. Tam je naladený trošku inak ten motor. A budem sa opakovať, ale je to motor, ktorý je stavaný skôr na také stredné otáčky a na prejav krúťakový. Ten výkon tu treba trošku hľadať, 83 koní nie je nejako extra veľa. Treba sa predolovať, naozaj červené začína až pri 10 000, tam sa až treba dostať, ale stále je to také, že treba tú motorku trošku viac žmýkať do tých vyšších otáčok a oveľa lepšie sa cíti v tých stredných a tým pádom máš aj definované, že kde sa najlepšie cíti v takých technickejších zákrutách, povedzme ešte technickejšie, než sú povedzme naša baba alebo šturec a podobne. Musím pochváliť aj grafiku displeja. Suzuki konečne začala trošku aj akoby tieňovať alebo akoby logickejšie uvažovať nad tým, ako rozložiť tie dáta na tom displeji. Je to iné, než povedzme mala GSX-S 1000 GT. A som s týmto všetkým, čo je tu, naozaj, že veľmi spokojný. Je to motorka, ktorá je malá, ľahká, kompaktná, neuveriteľne ľahko sa preklapa v zákrutách a jazdcovi dáva veľkú voľnosť. Je to ako keby človek jazdil na talianskej motorke vyrobenej v Japonsku. Mimochodom teda, áno, 8S-ka sa vyrába v Japonsku. No, milí moji motorajďaci, vy si asi načisto pomyslíte, že sme nejaký podplatení alebo čo, ale nová GSX 8S-ka, napriek tomu, že je v zábehu a že sa s ňou iba zoznamujem, tak lietam s ňou tu
na babe, práve preto, aby som lepšie zistil, čo nám prichystali páni inžinieri z Japonska. A je to, že čo? Normálne ja málo kedy strácam slova. A ak začnem napríklad len stúpačkami, ktoré sa že ani trošku nešmykajú, ani trošku. Normálne, že na nich je noha ako prikovaná. K tomu dokonale fungujúci sériový quickshifter. Aj tento motor, ktorý, no on je taký trošku kruťakovejší než výkonový. Ten výkon som tam občas musel ako keby hľadať. Ale toto je to veľmi taká poddajná motorka, taká flexibilná motorka v zákrutách. Tomu Yasovi poskytuje obrovskú, obrovskú mieru uvoľnenosti. A no, akože ja som tu bol pred niekoľkými mesiacmi na Hornete, čo je teda hlavný konkurent GSX-8S-ky, ale Suzuki je podstatne taká uvoľnenejšia, jazdec je menej napredok na tej motorke a kamo, ja normálne strácam slova. Táto guma, inak je to 180-ka vzadu, no mohla by vyzerať trošku lepšie, ale hovorím, stále motorka je v zábehu a ja sa s ňou ešte len zoznamujem a to ja neviem, už tretíkrát idem tú babu alebo koľkatý. Fú, veľmi, veľmi takú veľkú mieru seba dôvery Suzuki dáva jazdcovi a ja normálne neverím, že sedím na japonskej motorke. Naozaj, toto je taký Talian so zapracovanými všetkými možnými dobrými vecami, ktoré kedy sa v japonskej kuchyni uvarili. A čo mám ešte povedať? No, idem si ešte zajazdiť, čak toto je panenko skákava, že vo svojich 41 rokoch sa dožívam takýchto motoriek. Mne sa zdá, ako keby sa už takéto veľké značky lúčili so spaľovacími motormi a stavajú tie motorky naozaj, že ja to neviem nazvať, ale jazdeckejšie? Asi by som povedal, že jazdeckejšie, pretože toto... Cena novej Suzuki GSX-S 8S je 8990 eur. Ak by som aj nebral do úvahy internú konkurenciu od Suzuki, čo je model SV650 alebo GSX-S 950S, ktorý je o maličko drahší, tak stále tu máme veľmi tvrdú konkurenciu, najmä v podobe nového Horneta. Ja sa pohybujem medzi motorkami viac ako 20 rokov, ale ešte ani raz som nezažil taký precedens, že by od Hondy nejaký model bol vyslovene dostupnejší a od Suzuki drahší, ale v tomto prípade to tak je. Nový Hornet je dostupnejší o zhruba 1400 eur a Suzuki je tá drahšia. Ja si myslím, keďže Suzuki prišla o niečo neskôr, 8S-ka na slovenský trh, tak myslím si a dokázal by som sa aj staviť, že budúci rok budeme svedkami nejakých väčších finančných a cenových vojen medzi týmito dvoma modelmi. Ostatných konkurentov ani nebudem veľmi spomínať, pretože vlastne celá tá konkurencia sa naozaj zcvrkla iba na nového Horneta. Máme tu samozrejme aj iné modely. Nemyslím si, že napríklad Yamahu MT-07 by sme dokázali porovnávať s takýmto 800-kovým modelom od Suzuki a zároveň ten pocit z jazdy na novej 8S-ke mi pripomína oveľa, oveľa dospelejšie motorky. Hovoril som už niečo o tom, že mi veľmi pripomína počas jazdy aj Ducati Monster, ten už existuje vlastne dnes iba jeden a to je 950-kový. Je to o kategóriu vyšší stroj od prémiovej značky, ale ten pocit z jazdy je naozaj veľmi podobný a to len potvrdzuje, že 8S-ka sa šplhá niekam vyššie. Nie tými detailami, možno nie hardverom, ale pocitom z jazdy určite áno. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Suzuki, že nám GSX-S-ku 8S-ku ako čerstvú novinku požičali a motorradiaci díkesku aj vám, že sledujete naše videá. Klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čaues! Áno, hej, skočíme do toho obchodu. OK, dobre.